První vytáča. Démon ulic. Chytil chodík, kurva. Ani obraz, ani zvuk. Stojí v okne teplom. Ujeb tam. Nemôžem, keď je studený. Minulé bol fasádový videl sme. A ujebávali 4. Aj do piči, zaplatilo do sedačky. Piči, ale ťahá ešte stále. Kade ideme? Sa nezdá. Zadávaný. Sprava ide. Je ťahač. Volvo myslím. Vidno ho tam. Kukocky ho tam vidno. Cigáni. Idú sprava. Môžeme. Cigáni, nech už. Dajme ten ťahač. To je iba Volvo. Švédsko, Slovensko. Priblížim si ho. Bude vyzerať, že ho dobiehame. Máme ďaleko. Piči. Už taký zoom nemám zas. 50. No a do piči by som dal takú pokutu, že by ma oné. Ak sa lavlečku zobrali. Vytoč, driftíkom. A kde mám ešte točiť túto už? Ja neviem, ja nie som vodič. Nemám oprávnenie na to. Ďalší tuner nás dal. Keby kolesa neodpadlo. Nikdy nevieš. Tak len ty mu dostane piči. Tomuto albu sa už stalo, ni? Kto? Že koleso odpadlo. No tak pravda, že? Tak prejdi kolo marketu, vieš, kolo majstarkej. To sa nedá. Tam pri markete zastaneš a potom to obídeš, vieš. Piči, nevidno ťa. Tak je dobré. Xenovi, keby že ti oné. No kokos vidíš, keď ide oproti auto, nevidíš ani hol. Pojebaná škorovka. Ja piči, klopíme. Kolena som už mal na vozovke. Motorkári. Vládze to dáko. Ale iba na priválce ideme vám. Hej? No? Priválce? Hej. Také nie je ani šasy. 4 má, ale jeden nejde, lebo nejde toto. Na čo? My to tak šetríme, ni? Hej. Kríza je do piči, tak... Ja aj tak to má tých 160, 180 ako ani bez problémov. Čo spravíš? On bude zrýchlenie tento rok, poďme na tomto aute. Když sa zaplatí, dáme na poli vstupné. Vieš, takýž frajeri Tu mám dačo voľné. Veľké hovno tu je voľné, tam medzi, tam sa nespracuje. Takýž frajeri by sme boli do piči. Tak prídeš, zaparkuješ dole a odso poď preparkovať, vieš. Tak keď nebude vedieť, tak mu zavolám, čo mám robiť. No na zrýchlenie to by bolo iná klasa. My dvaja tam kývame z modrej škodovky, by mali rešpekt všetci. By som rozprával do piči, tam máme za Alfie motor aspoň, vieš, 3 liter. Prišiel by štart a nič. Ani obraz, ani zvuk. Tak. Oj, to bolo záradenie, skurvené. No, detičky nevychádzajte, lebo nezabrzdím. Riadne, night video. Gateway Rimavská sobota. Zámočke, Zacháč. Kurva, tu svietil. Otáčky sú naplno podľa toho. 9,5, čo to dá? 9,5, to nie Honda. Málo ktorá toľko ťaha. Kde vidíš? Tam je obraz. Uj. Tam sa otočí vnúka. Hej, tam sa dá. Hej. Dúfam, že vyjdem stať. Pozor, cyklista. Je život milý. Tiež niečomu, lebo ťa sejmem. Cigár pojebaný.
úsmev. Tu chodia veľmi auta. Á, kokot veľký. Tak si malý, ale nevadí. Idem opačne. Nepoznám tu ešte. Ojej. Oj, sorry, šikana Monte Carlo, ktorý prešiel. Ešte to zákruta, čo sa ide tak dole. Dúfam, že nepôjde žiadne auto, lebo sa tam si jodí. No, dobre. Oj, ani zaplekovať to nešlo. Dobre, pič. Pokúsim sa vybaviť stručne, jasne, výstižne. Kde mám mobil? Na tebe radí, Do piči. Vidíte? No, hej. Skúšaj vytáčať. Ideme.